Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem turečtine na stránke Duolingo, som v kapitole frázy. Merhaba, ben Nur. Ahoj, ja som Nur. Merhaba, ben Ilke. Ahoj, som Ilke. Teşekkürler Ayşe. Ďakujem, Ayşe. Merhaba, ben Duo. Ahoj, som Duo. Ahoj, ja som Selcan, alebo ak to hovoria Selcan. Ty sa povie sen. A na sen mám pripravené video. Takže ahoj je merhaba. Ben. Selcan, Selcan. Ty, to je to videové sen. Rád ťa vidím. Memnun oldum. Ahoj, dáme gile gile. Odíď s úsmevom. Alebo mohlo byť aj hoščakalin. Ďakujem. Tu môžem dať tešekirler, alebo tešekir ederim. Dám tešekir ederim. Gile, gile. To sa mi páči. Viac ako hoščakal alebo hoščakalin. Tak ako to dali aj oni. Miesto tešekir ederim, tešekirler, miesto gile, gile, hoščakalin. Som na konci.